O tom, že situácia s novými bytmi je komplikovaná najmä kvôli dlhým čakacím lehotám a zdĺhavou administratívou pri nových projektoch, ktoré trvajú roky, sme v štúdiu rozprávali na jeseň. Aká je situácia na trhu s nehnuteľnosťami dnes? Na to nám odpovie Ivan Bratko. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ako je teda na tom trh s nehnuteľnosťami v súčasnosti, ako vidíte rok 2024? S príchodom roka 2024 môžeme skonštatovať, že trh s nehnuteľnosťami sa zdá byť stabilizovaný a s vidinou akejsi pozitívnej výhliadky do budúcna. Tie pozitíva, ktoré vnímam do budúceho obdobia, sú založené na tých predpokladoch, že úrokové sadzby nám dosiahli už svoje maxima koncom roku 2023 a niektoré bankové domy či už pristúpili k jemnému zníženiu úrokových sadzieb, alebo ich minimálne avizujú do budúcna. Rovnako Európska centrálna banka avizovala, že v júni tohto roka pristúpi k zníženiu základnej refinančnej sadzby, z čoho v konečnom dôsledku budú benefitovať klienti komerčných bank. Tým druhým predpokladom je, že tá inflácia nám v priebehu minulého roka pozvolna klesala z pôvodne 15 až 16% v januári až k niekde 5% v decembri. Nie je tu výhliadka, že by sa tá inflácia mala dramaticky zhoršovať v tomto roku, čo opäť prispieva k nejakej stabilite na trhu. Tým ďalším predpokladom je, že na ceny starších bytov siahli na svoje dno a zdá sa, že nižšie už nepôjdu, pričom stále sa predáva a predáva sa stále viac aj na tom sekundárnom trhu. Ako bude vyzerať trh na strane predávajúceho a kupujúceho? Obidvom sa naskytnú nové príležitosti v tomto roku. Kupujúci budú v prvom rade benefitovať z toho, že na trhu novostavieb sa tento rok dokončí veľká ponuka rozostávaných bytov, ktoré budú k dispozícii na sťahovaniu. Kupujúci tak bude mať možnosť si byty obhliadnúť a rozhodnúť sa lepšie na mieste, či sa pre kúpu daného bytu rozhodne. Takisto kupujúci bude mať možnosť si vybrať z novej ponuky, ktorá len príde na trh. Keďže ponuka sa nám 2 roky odkladala, tak predávajúci tú odloženú ponuku prinesú práve v tomto roku. Čiže vzniknú nové príležitosti na kúpu nehnuteľnosti. Tie príležitosti pre predávajúcich spočívajú práve v tom istom, že tá ponuka, ktorá bola 2 roky odkladaná, príde práve tento rok na trh, keďže došlo k tej stabilite a pozitívnej výhliadke, tak tento rok prinesú tú ponuku na trh. Keď hovoríme o tých štartovacích projektoch, alebo teda o tom, keď developer začne predávať nehnuteľnosti, tak je to taká fáza, ktorej mnohí ľudia nedôverujú. Mal by sa človek zamýšľať nad tým, že má kupovať z papiera takzvané? Ten predaj z papiera spravidla priláka z úvodu investičnú klientelu. A investičná klientela je tá, ktorá bola posledné 2 roky v útlme. Bolo to spôsobené nedostatkom ponuky na trhu a nedostatkom novej ponuky na trhu, kedy predávajúci odkladali svoje developerské projekty. Čiže dá sa predpokladať, že ten investičný apetít tu je a ako náhle príde nejaký nový developerský projekt do tejto fázy predpredaja z papiera, priláka hlavne z úvodu tú investičnú klientelu. Ako to je s nami, ale normálnymi ľuďmi, ktorí chceme bývať, chceme žiť v tých nehnuteľnostiach? Máme naozaj využiť tú ako keby právo tej prvej voľby, vtedy, keď ten projekt je ešte len nakreslený, máme širokú možnosť výberu. Máme vtedy ísť do toho? Rozhodnutie je určite vo finále na klientovi. Čo sa týka klienta, ktorý si hľadá vlastné bývanie z portfólia novostavieb, bude tento rok benefitovať z toho, že viacero novostavieb sa dostane do štádia, kedy budú mať dostupnú ponuku, ktorá je hotová, skolaudovaná i hneď k nasťahovaniu. Čiže taký predávajúci možno siahne aj ku kúpe hotového skolaudovaného bytu. Ten klient bude svojím spôsobom vo výhode ešte na tom poli novostavieb. Na druhej strane klient, ktorý vie, že si bude riešiť bývanie v rokoch 2026-2027, na toho práve budú cieliť ponuky, ktoré budú prichádzať na developerský trh v podobe teda novej ponuky a predaja z papiera. Určite je dobré pri kúpe z papiera zvážiť to, od koho si byt kupujem, čiže zvolím si nejakého stabilného, bezpečného a transparentného developera, ktorý má za sebou už referenciu. Ako máme spoznať to, že ten developer naozaj splní to, čo je na papieri? Jednoznačne si treba pozrieť históriu toho developera, čo má ten developer za sebou, aké projekty zrealizoval, ako tie projekty na konci dňa boli zrealizované z hľadiska času, z hľadiska kvality a z hľadiska ceny. To sú také 3 dôležité kritériá, ktoré si treba pozrieť dopredu a kde sa treba uistiť, že dobre kupujem. To znamená dodanie produktu na čas, dodanie produktu v požadovanej kvalite a garancia ceny. Treba sa napríklad pri zmluvnej dokumentácii, ktorú podpisujem, uistiť, že zmluva neobsahuje akési mechanizmy, ktorými mi môže byť navýšená kúpna cena. Zľudoveli nám tu tzv. Inflačné doložky, čiže to je niečo, na čo by sa mal ten kupujúci určite informovať. Ďakujem vám pekne za zaujímavé informácie. Ďakujem pekne.